Čiže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a v tomto videu si ochutnáme dubajskú čokoládu. Sú to títo pralinky. Neviem. V Lidli to nemali, čiže neviem. Čiže takto to vyzerá, tá jedna pralinka. A idem to ochutnať. Čiže mňa by zajímalo, že prečo to je tak virálne. Normálne pred Lidlom refresher na to čakal, že 6,50 už tam bol. Takže takéto blbostičky. Nemám tu čokoládu, mám tieto pralinky. Idem to ochutnať. Aké mäkké to je. Však tú pistáciu tam ani není. Cítiť. Čo ja viem. Akože ja si myslím, že sa to neoplatí kupovať za to, akú cenu to je. Koľko? Za toto 7 eur. Ja som práve niečo tam je. Nechápem. Ale proste ja som to nekonal. Ja som to chcel, ale tú čokoládu, ale mám pralinky. No tak čo už, je to úplne to isté, len to inak vyzerá. Akože inak to vyzerá, ale chuť to úplne isto. A to kadajfy tam vôbec ani není cítiť. Inak u nás ľudia túto dubajskú čokoládu len tak ľahko nezoženete. A ja len dúfam, že sa vám toto video páčilo a dajte odber a like, aby sa toto video dostalo k viacerým ľuďom a nezabudnite na zvonček, aby sa vám ukazovali videá, aby vám neuteklo ďalšie video. Čiže čau!